Ahoj, Peter. Ahoj, Arpad. A zdravím aj naše diváctvo a poslucháčstvo, ktoré zaujíma, o čom mudrujú dvaja politickí komentátori, keď miešajú svoju temnú kávu. V štúdiu televízie Joj v Bratislave hostuje Peter Tkačenko, komentátor denníka ZME, a ja som Arpad Šoltes, komentátor televízie Joj, a hostím Petra z tepla svojho domova v Prahe. Máme tu ani neúplne ospravedlňovacie okienko. Sme tu minule sa pustili do dobrodružstva myslenia o preventabilných úmrtiach. Aj o všeličom inom. Budem mať veľa poznámok na úvod. Ja len teda dostal som presné čísla vďaka lekárom, ktorí mi preposlali dáta. Ja som hovoril, že sú to 10 000 ľudí ročne, ktorí zomierajú úplne zbytočne. A nebol som úplne ďaleko od pravdy. To presné číslo je 21 500 ľudí zomrie, takže by zomrieť nemuseli. Z toho ale 13 000 sú tie tzv. Preventabilné úmrtia, kde tí ľudia treba skašľú na to, aby chodili na preventívky. Čiže si za to do veľkej miery môžu sami. Včas im nediagnostikujú nejaké liečiteľné ochorenia, oni potom zomrú, keď už sa na to príde neskoro. Väčšinou sú to nejaké onkologické ochorenia. A iba ten zvyšok ide na vrúb liečiteľných chorôb s tým, že ten pacient mohol byť vyliečený, ale nedostal sa k liečbe, čo je zhruba nejakých 7 500 ľudí, ktorí zomrú ročne jednoducho preto, lebo zdravotnícky systém nefunguje dobre. Tu je úplne zrejme, že mimo som bol v tomto prípade ja, lebo som si myslel, že keď tak by to mohlo byť v jednotkách, tisícoch takých tých nižších. Zjavne si mal pravdu, ja som dostal tieto úplne rovnaké čísla. Čiže asi by sme sa mali, akože keď sme sa rozprávali o zdravotníctve a kde sú slabiny, tak asi skôr platí to číslo tých 7 000 až 8 000, čo je inak šialené číslo, lebo treba to dať do kontextu toho, že ročne na Slovensku celkovo zomiera niečo vyše 50 000 ľudí. Takže z toho asi sedmina, ak dobre počítam, zhruba sedmina by nemusela zomrieť, teda oni by nakoniec zomreli, ale teda v tom roku, čo je samozrejme obrovské číslo, ale som rád, že sme to upresnili. No ja mám ešte za seba také lingvistické okienko, ja som sa tu už viackrát sťažoval, že sa mi nepáči slovo drahota, tak nejak pocitovo. Ale pozrel som sa, aj ma upozornili láskaví poslucháči a poslucháčky, a drahota je úplne správne a spisovné slovo, a naopak dražoba, ktorá mne sa viac páči, tak tá je v slovníku označená ako hovorové slovo. Ale tak aspoň som hovoril, že je to pocitová vec, netvrdil som to nejak svetosvete. No a ešte sa mi ozvali z jednej finančnej skupiny, ktorá pôsobí v zdravotníctve, lebo ja som pri tej debate o zdravotníctve spomínal, že v nedávnom čerstvom zozname Forbesu je jeden multimilionár, ktorý pôsobí, alebo ktorého firma pôsobí práve v zdravotníctve, tak z tejto jednej finančnej skupiny mi napísali, že ale Jaroslav Haščák vôbec nemá také príjmy zo zdravotníctva, na obrate Penty či ziskoch sa to podiela ledva 10%. Ja som toho človeka nemenoval, ja som myslel pána Chreneka, ináč teraz poviem, ale je to zaujímavé teda, že sa ozvali práve v tejto veci, ale ozvali sa aj so všeličím iným. Keď si mi to začal hovoriť, že ti reagovali na to, že istý milionár, tak prvé, čo mi napadlo, že oni sa snáď ohradili, že je to miliardár a nie milionár, ale teda bolo to inak. Bolo to inak, ale ešte veľa zaujímavých poznámok mi napísali, napríklad k tomu tvojmu, že sa ti nepáči zisk v zdravotníctve, tak samozrejme tam bola poznámka, že je to absolútne nevyhnutné, pretože to motivuje aktérov zlepšovať starostlivosť. To teraz nebudeme rozoberať, len tlmočím, respektíve nechcem to rozoberať, len tlmočím, čo mi napísali, a viacero vecí, že poplatky treba zaviesť do zdravotníctva, aspoň také tie symbolické, zajacovské a tak. A napríklad sa sťažovali, že majú problémy získavať ľudí, lebo napríklad máme prekvalifikované sestry v zmysle to, čo sa od nich očakáva, a potom ich tú prácu, na ktorú sú vzdelané, a nenechajú v plnej miere robiť, pretože lekárom sa to napríklad nepáči, že im fušujú do remesla, tak si oni chránia svoj piesoček, s čím súvisí aj ďalšia vec, že máme veľmi prísne pravidlá pri nábore ľudí zo zahraničia, že ich nechávame vlastne atestovaných lekárov a overených, lebo tí lekári sa navzájom všeli ako poznajú, tak
ich nechávame vraj robiť diktáty zo slovenčiny a tak. No, takže to som chcel niekoľko poznámok k tomu, o čom sme sa tu my pocitovo a nekvalifikovane rozprávali, takže niektorí z aktérov vidia napríklad takéto slabiny v zdravotníctve. To sú všetko inak zaujímavé témy, ale my sme neriešili komplexnú Jasne. Reformu zdravotníctva. Oni stále vynech, ako keby tí, ktorí na tom zarábajú, opomínajú tú dvojkoľajnosť slovenského zdravotníckého systému, že tam, kde sa na ňom dajú zarobiť peniaze, je ten sektor súkromný a tam, kde sa dajú peniaze len minúť a nedajú sa žiadnym spôsobom zarobiť, je štátny. Čiže je to ukážkový príklad privatizácie ziskov a socializácie strát. K tomu ja nepoviem vôbec nič, ale som si úplne, ale som si takmer istý, že podľa mňa sa nám zase ozvu z nejakej finančnej skupiny k tomuto tvojmu tvrdeniu a budú presvedčivo vysvetľovať, že oni veľmi intenzívne pôsobia aj v tej oblasti, kde sa nedajú vytrieskať peniaze, pretože im to prikazuje zákon a podobne. No, na úvod asi stačilo. A môžeme prejsť. Myslím si, že s týmto máme zdravotníctvo vybavené. V skutočnosti nás naozaj zaujímalo to, že koľko ľudí každoročne zomrie, hoci by mohli žiť len preto, lebo sa na nich slovenský zdravotnícky systém doslova vykašle. To ty hovoríš už tak veľmi ostro. On sa nemusel vykašľať. Tá definícia je tak, ja som si to schválne zapísal pri tých liečiteľných úmrtiach, že by mohli žiť, ak by pacienti dostali včasnú a kvalitnú liečbu. No, oni, podľa mňa existujú aj objektívne dôvody, prečo nie vždy je možné poskytnúť pacientovi včasnú a kvalitnú liečbu. Niekedy sú to technické prekážky, že to jednoducho nie je možné. Niekedy sú to fiškálne prekážky, ty nemôžeš všetkým poskytnúť všetko, čo existuje, lebo naozaj by sme nerobili na nič iné, len na zdravotníctvo a ešte vlastne aj tak by to bolo nakoniec málo. Vieš, ten dopyt je nekonečný. Čím nechcem zmenšovať veľkosť toho problému, len sa mi to zdá, že doslova, keď povieme, že doslova sa na nich vykašľal ten systém, že to už je zase trošku príkre, že nie za všetkých 7-8 tisíc mŕtvych môže to vykašľanie. Niečo z toho môžeme pripísať na vrúb inkompetencii, ťarbavosti, takému tomu vyhoreneckému, že je nám to vlastne jedno. Jasné, príčiny sú rôzne, ale takto, keď ti zomrie niekto blízky, napriek tomu, že mohol žiť a mohli ho vyliečiť, len to neurobili, úplne na to zmeníš pohľad, to ti garantujem. A my sme vlastne hovorili o tom, že keby pozostali každého jedného toho človeka, vedeli, že on vlastne vôbec nemusel zomrieť, lebo stačilo, aby bol občanom Rakúska, Česka, dokonca Maďarska a stále by žil, tak by na to ľudia reagovali úplne inak ako takto. Toto bola pointa toho, o čom sme hovorili. Dobre, týmto by som to na teraz uzavrel pri najmenšom do budúceho týždňa. No a my sme minulý týždeň končili tým, že nám nevyšiel čas na... Ono to vyvoláva úsmev, ale v skutočnosti je to úplne vážna vec. Pani prokurátorka, to meno tu mám niekde zapísané, Lucia Pavlaninová, stíhala, alebo možno ešte stále trestne stíha českú novinárku Kristínu Cirokovú za to, že si dovolila napísať spravodajský text, predpokladám. Prepáč, ja ťa budem korigovať hneď v úvode, lebo bizarné je na tom to, že Lucia Pavlaninová ju prišla do Prahy vypočúvať, ale ona ju vlastne nestíha. Aha, ďakujem. A potom sa k tomu dostaneme, len nechcem na to zabudnúť, aby nás potom zase nemlátili po hlave pre nejaké faktické chyby. Dobre, tak bola vypočúvať, ale teda je stíhaná novinárka za to, že písala o nejakej sekte alebo o kulte Allatra, ktorá na Slovensku pôsobí ako tvorivá spoločnosť, čo samo o sebe je teda absolútne absurdné. No a potom sa ukázalo, že tá Lucia Pavlaninová je blízka tejto sekte, čiže bola úplne v zjavnom konflikte záujmov ešte navyše. No a tu treba povedať, že my sme minule končili s tým, že je to teda škandalózne a tak, ale keďže nemáme čas, tak aspoň uplynie týždeň a bude môcť prokuratúra možno niečo urobiť a pozitívne nás prekvapiť, čo sa vlastne v nejakej miere aj stalo.
No, skúsme si to zhrnúť ešte raz. Lucia Pavlaninová pricestovala do Prahy, aby vypočula Kristínu Cirokovú, to je investigatívna reportérka Seznam správy. Je to naozaj jedno z takých tých, že tuto dobrých médií, dôveryhodných, aj s veľmi dobrou sledovanosťou, ktorá sa pravidelne venuje rôznym sektám. A vypočúvala ju, ona teda ako podozrivú, ale České štátne zastupiteľstvo, aby mala rovnaké právo, a hlavne teda by mala právo, že nazrieť do toho spisu a zistiť, že o čo vôbec ide, tak jej priznala postavenie obvinenej, keďže Česi vlastne tento inštitút ani nepoznajú, že vypočúvanie podozrivej osoby. A ona je teda podozrivá z toho, že zosnovala akési, že antikultistické hnutie, a tým teda mohla potláčať základné ľudské práva a slobody. Čiže totálny bizár. Novinár, ktorý informuje o tom, že na Slovensku pôsobí nebezpečná sekta, ktorej zakladateľ a mnohí členovia sú na Ukrajine trestne stíhaní pre veľmi vážne zločiny, medzi nimi šírenie nacistickej a komunistickej propagandy. A ukrýva sa na Slovensku, kde ho slovenské orgány úplne pokojne nechajú ďalej pôsobiť. Tak ona o tom normálne informuje, vecne. Ona je reportérka, áno, dobre spôsob, že to je vlastne forma spravodajstva, investigatívna žurnalistika. Ona býva často taká nudná práve preto, lebo sa veľmi striktne drží faktov a vyhýba sa čomukoľvek, čo má nejaký emocionálny náboj. No a na Slovensku teda trestne stíhajú, pretože si dovolila informovať o nebezpečnej sekte. Bizarné je to, že Lucia Pavlaninová ani len nebola dozorovou prokurátorkou toho prípadu. Nie, ona ten príbeh rozbehla, ona sa prosto zdvihla a šla vypočúvať nejakú českú novinárku. Stále nevieme, že prečo, že ako sa k tomu vôbec dostala, ale to trestné stíhanie rozbehol, pokiaľ tomu rozumiem správne, námestník krajského prokurátora v Žiline, ktorý tento podnet prial od nejakého liečiteľa, pseudodoktora, ktorý je známy v tých rôznych konšpiračných kruhoch. A to je úplný bizár. Už sa k tomu vyjadroval bývalý prokurátor Harkabus, ktorý je teraz advokátom niektorých z týchto podozrivých. Že za normálne okolnosti prokuratúra dostáva samozrejme obrovské množstvo nezmyselných podaní od rôznych ľudí, ktorým by sa pravdepodobne mali venovať lekári, odborníci, pretože trpia nejakými blúdmi, povedzme. My novinári ich veľmi dobre poznáme. Ako naozaj mi sa mnohokrát stalo, že prišiel do redakcie človek, ktorý naozaj akutne potreboval pomoc, ale nie pomoc prokuratúry alebo médií, ale naozaj pomoc lekára. Väčšinou to bolo boli také tie bizarné veci, že susedia mi cez stenu púšťajú plyn a tieto veľmi typické paranoické blúdy. A prokuratúra to samozrejme automaticky všetko zamieta, lebo tam je situácia úplne jasná. A toto je evidentne prípad, že prídu nejakí sektári, že novinári o nás napísali, že sme sektári, no tak no a čo? Tak fajn, mali by sme sa na vás pozrieť, či nie ste nebezpeční. To by mala byť príčetná reakcia každého štátu. Už ten pojem, že antikultisti, on je ešte aj zo svojej podstaty tupý, pretože poprvé, na to, jak upozornil Rásťo Káčer, že to je zrejme, že dementný preklad z angličtiny, že niekto mechanicky preložil cult, čo je po slovensky sekta, a že čo je protisektárske hnutie. Akože protisektárske hnutie by v prvom rade v každom funkčnom štáte mala byť, teda, tak Slovenská republika, keby bola funkčným štátom, tak protisektárske inštitúcie by mali byť v prvom rade Slovenská informačná služba, policajný zbor, prokuratúra a pokiaľ by prišli s niečím konkrétnym, tak samozrejme aj súdy. Čiže toto ukazuje,
že sa vôbec takýto prípad mohol udiať a teraz sa naozaj netvárme, že to je jedna pometená prokurátorka, ktorá dokonca mala plagát tej sekty vylepený na svojich dverách na kancelárii, že ona sa s tým ani neskrývala. A veď, dobre, veď nech si ona verí, čomu chce, to je jej posvetné právo. Ale práve vďaka tomu, že ona vôbec nemala žiadnu spätnú väzbu, žiadnu brzdu, ani vnútornú, ani inštitucionálnu a vybrala sa do tej Prahy a spôsobila škandál, tak to teda aspoň prasklo. Lebo nebyť toho, tam boli vypočúvaní a teda zrejme sú stíhaní aj ďalší ľudia na Slovensku. Napríklad reportérka investigatívneho centra Jana Kuciaka bola tiež vypovedať ako podozrivá v tejto veci, lebo tam tiež informovala a ďalší ľudia, ktorí sa profesionálne venujú sektám. Čiže toto ukazuje na to, že tie inštitúcie už vlastne dočista skolabovali, len si to ešte ľudia na Slovensku stále nepripúšťajú. Tak ani ja si to nechcem pripustiť úplne v takejto miere, že skolabovali, toto je naozaj veľmi vypuklý exces a teda chcem si myslieť, že to je veľmi vypuklý exces. To sa chcem opýtať, že ako vieme, že je to vypuklý exces? Nevieme, niečo, samozrejme. Toto je niečo, čo sme sa dozvedeli. Nevieme, Lebo niekto už natoľko stratil zábrany, že sa zdvihol a šiel do Prahy vypočúvať českú reportérku v úplne bizarnej veci. Ale ak sa môže stať toto, tak čo iné sa tam ešte deje? Lebo toto už tam podľa mňa brali ako, že to je normálne. My chceme, tak môžeme. To naozaj nevieš. Toto môže byť tvoj predpoklad, ale vieš, že to, že toto vidíme a že sa to stalo, neznamená, že že úplne všetko sa teraz môže stať. To tak jednoducho nie. Ja proste netvrdím nič, hej. Lebo samozrejme neviem, ale predpokladám, že toto je naozaj veľmi vypuklý exces. Ja by som trošku, ja som zdržanlivý s tým, vieš, že keď si povedal, že potieraním sekt alebo teda antisektárskym hnutím by mali byť štátne bezpečnostné orgány. Opatrne, hej, máme proste slobodu vierovyznania a všeličoho, takže ty naozaj sa môžeš kláňať všelijakým sprostostiam, aj šamanom nosiť dary a všeličo. Dôležitá je samozrejme tá patologická intenzita. Hej. To je proste vždy problematické, takže okolo toho ja našlapujem trošku opatrnejšie. Mne sa zdá, že to je len taká technická drobnosť, si hovoril, že ich stíhajú za zosnovanie, ale nie je to za zosnovanie, je to za údajnú propagáciu ideológie antikultových hnutí. Hej. Potom sedí ten zvyšok, čo vraví, že to je naozaj úplne absurdné. Vieš, že lebo oni sa snažia do tohto našiť, presne, že to je ten paragraf o propagácii hnutí smerujúcich k potláčaniu základných ľudských práv a slobôd, hej, čo je teda myslené predovšetkým na ideológie ako fašizmus a komunizmus v tej najzvrátenejšej podobe a tak. Nie je to myslené na to, že ty teraz o hocikom povieš, že dopúšťajú sa nejakých nekalostí. Vieš, to podľa tejto logiky a interpretácie, tak ty by si mohol stíhať hocikoho, kto napríklad píše o, ja neviem, zneužívaní detí v katolíckej cirkvi, alebo o hociakom prešlape katolíckej cirkvi, pretože by na to našiel paragraf, že ty vlastne chceš potláčať vierovýznanie ľudí, hej, že tým, že ich chceš zachádzať akože katolícku vieru alebo niečo také, alebo ľudí za to trestať, čo samozrejme vôbec nie je pravda. Ty len informuješ o tom, že aj v rámci, aj na takejto pôde sa môže diať takáto vec. Toto je naozaj na kilometre a svetelné roky vzdialené rušeniu katolíckej cirkvi a perzekúciu ľudí pre vieru. Takto som ja aj myslel to, že tí antikultisti by mali byť sískari a policajti a prokurátori presne v tomto zmysle. Oni by mali naozaj tie sekty monitorovať a pokiaľ sa dopúšťajú niečoho, čo porušuje zákony tejto republiky, mali by okamžite zasahovať. V konečnom dôsledku my aj vieme, že mnohé tie sekty naozaj sú toxické a práve táto Alatra podľa všetkého je veľmi toxická a môže byť pre slabších jedincov naozaj nebezpečná. Čo očakával by som, že tak ako Ukrajina, tak aj Slovenská republika si to preverí a potom prípadne aj zasiahne. Takto som to myslel, pretože veď, no vieš, kresťanstvo je tiež iba taká naša židovská sekta.
že v tomto smere jasné. Naozaj každý nech si verí, čomu len chce. Dokonca aj pani prokurátorka Pavlaninová. Nemám s tým najmenší problém, pokiaľ si to bude nechávať doma pod vankúšom. Dobre, tak potom máme v zásade zhodu, áno, tam sedí, toto by som aj ja podpísal, že špecificky v takých inštitúciách, kde je nejaký typ buď podriadenosti, alebo silnej dôvery sa buduje, alebo sú tam významné autority, áno, ono to, sú to potom tie zvody moci, ako Lord Acton kedysi povedal, každá moc korumpuje, čiže aj takáto neformálna, áno, preto inštitúcie si na to majú dávať pozor a v prípade potreby zasiahnuť. Takže tu máme absolútnu zhodu. Nikomu vlastne neprekáža, keď prokurátorka verí nejakým bludom o mimozemšťanoch a nejakej všeslovanskom, neviem čo, akože, lebo tá Alatra je taká, veria na nejakého svojho mesiáša, ktorý sa napadne podoba Putinovi a sú v tom involvovaní aj nejakí mimozemšťania a apokalypsa. Je to taký ten veľmi typický vzor. Však pokojne nech tomu verí, pokiaľ pritom normálne riadne vykonáva svoju prokurátorskú prácu. Problém je v tom, že ona porušila zákon tým, že konala v úplne jasnom záujmov. A len aby sme aj vecne doplnili, disciplinárne stíhaná, prišla o funkciu, ktorú získala doslova pár dní predtým, prestane byť členkou disciplinárnej komisie, lebo to je bizarné, že ona v nej vlastne bola. Takže teraz, keď je ona sama disciplinárne stíhaná, tak v nej byť nemôže. Patrí sa povedať, že sa proti jej činnosti ohradili jej vlastní kolegovia zo Žilinskej krajskej prokuratúry, čo treba oceniť. Zdá sa, že nakoniec sa naozaj teda spamätal aj krajský prokurátor v Žiline a podnikol všetky potrebné kroky. O to divnejšie je záhadné mlčanie generálneho prokurátora, ktorý sa inak veľmi rád vyjadruje k spoločensky závažným veciam. Tam by som dodal, lebo ty si povedal, že porušila zákon tým, že konala v úplne zjavnom konflikte záujmov. Ja som laik, teda hovorím pre istotu, ale celé toto sa mi zdá, že to je úplne škandalózne porušovanie zákona od začiatku do konca. To je taká zjavná, proste absurdná, neviem, či nadkvalifikácia, toto aj, to nie je, že nadkvalifikácia, alebo proste napísať niečo, to nemôže byť v žiadnom svete žiadny trestný čin a už vôbec nie teda o potláčaní základných ľudských práv, teda napísať spravodajský článok, samozrejme, že písaním niečoho sa dajú podporovať hnutia smerujúce k potláčaniu práv a slobôd, ale toto je zjavné, že tam niekto, a muselo to byť viacero ľudí, úplne škandalózným spôsobom si vymyslel aplikáciu trestného paragrafu na zjavne nevinných ľudí, ktorí sa ničoho podobného žiadnym spôsobom nemohli dopustiť. A to si myslím, že je... Ja nebudem povedať, že na rozpustenie tej krajskej prokuratúry alebo tak, ale na naozaj veľmi závažné zmeny a vyšetrovanie, lebo tu zase máme zhodu, že keď sa takéto niečo deje, tak tam nejakí prokurátori si myslia, že môžu takmer ľubovoľným spôsobom aplikovať trestné právo v niektorých prípadoch. Hej, to neznamená, že to robia vždy a všade a že sa to všeliako deje, ale zjavne tam je niečo veľmi choré a to tu ma teda ani nie ku generálnemu prokurátorovi, ale k istému vysokopostavenému politikovi mi napadá taká zlomyselná poznámka, že je to niečo vyše 10 rokov, keď Andrej Kiska kandidoval za prezidenta a možno si pamätáš, ako Robert Fico tam na neho vyťahoval scientologickú sektu a aké by to bolo nebezpečné, keby sa dostala sekta do nejakých mocenských štruktúr. Tu na to máš naozaj priamo na prokuratúre, čo je vlastne ešte oveľa horšie ako prezident. Dobre, ten má nejaké kompetencie, ale prokuratúra má doslova kompetencie zatvárať ľudí do väzenia alebo dobre stíhať ich a vytvárať predpoklad na to, aby boli zatvorení vo väzení. To znamená, že naozaj významným spôsobom obmedziť ich práva a slobody. A tu sa mi zdá, teda, že sa majú aktivizovať ľudia, ktorým také niečo prekáža. Ani od pána premiéra som nepočul pol slova na margo toho, že priamo v štátnych silových štruktúrach pôsobia nejaké sekty, alebo teda jedna konkrétne, aby som nepreháňal. O jednej viem. No,
My vieme od pána premiéra čerstvo z tohto týždňa, že on nemení názory, ale možno sa niekedy menia názory okolo neho, vieš. Že on ich potom iba tak absorbuje bez toho, aby ich menil. No dobré, ale veď budem trošku... Možno sa mu zdá, že táto sekta je v poriadku, alebo už je mu to jedno, má iné starosti, nevieme. Nutne by som neočakával od predsedu vlády, že bude intervenovať v tejto situácii, ale určite by som to očakával od generálneho prokurátora, v ktorého moci je celý tento nezmysel okamžite zastaviť v prvom rade. Možno aj nariadiť, že okamžite tú vec, že otrepte ju oznamovateľovi o hlavu a prípadne začnite vyšetrovať, či tam nedošlo aj k nejakému krivému obvineniu napríklad. Buď krivé obvinenie, toto je jeho zneužívanie právomoci, teda záleží od toho, na koho sa pozrieš. A tam je naozaj priestor na všelijaké trestné stíhania, všelikoho iného, teda okrem Kristíny Cirokovej napríklad a ďalších. Ale veď... možno, že im trochu kriudíme, napríklad generálnemu prokurátorovi, možno, že si zhrňa materiály a tak, ako sme sa za uplynulý týždeň dozvedeli aspoň nejakú dobrú správu, teda, že tam nastalo disciplinárne stíhanie, tak možno aj generálny prokurátor rázne zakročí v najbližších dňoch a týždňoch, čiže ja mu nechávam tento priestor a môže ma pozitívne prekvapiť. Čiže ešte ho neodpisujem, dám mu ešte ten týždeň alebo dva. Varovanie môže ťa prekvapiť aj negatívne, ak zakročí rázne voči inej strane, ako predpokladáš. To musím priznať, že by ma prekvapilo, že toto by som zase neočakával. Očakával by som takú tradičnú pasivitu, aspoň predpokladám, že takto sa on chce zachovať, keď zachováva to mlčanie celý čas, že nejako to chce... zakryť pod koberec, alebo tak nejak kozmeticky upratať, neviem presne. Zatiaľ sa nepodujala ani na jeden z tých, no, nie že extrémov, ale pólov možných, to znamená, že buď rázne to upratať jedným alebo druhým spôsobom. Možno to naozaj len necháva vyhniť a možno si práve zisťuje, že koľký z jeho podriadených veria tomu, čo mu verí prokurátorka Pavlaninová. To by som mu vlastne aj uznal, veď bolo by to dobre, keby si to najprv zistil, aby podľa toho mohol konať. Vieš, ak je to naozaj nejaký rozšírený mor v prokuratúre, tak bude potrebovať všetky sily a informácie. Len či mu nenapadne, že keď tomu verí veľké množstvo jeho podriadených, tak by na tom mohlo byť aj zrnko pravdy. No na všetkom je zrnko pravdy a dúfam, že tak ďaleko zasa nezájdeme. Ale vravím, no, dám mu čas, sám som vlastne zvedavý. Uvidíme, myslím si, že táto vec sa ešte bude vyvíjať. Tu v Česku vyvolala celkom pozornosť. Je to taký ďalší zdroj hanby. Dokonca o niečo intenzívnejšie, ako bol povedzme list Martiny Šimkovičovej českému ministrovi kultúry. To hej, veď to bola taká, síce naozaj to bola hrozná hanba, ale vlastne taká kuriozitka, hej, napísať list negramotný svojmu kolegovi a čelnému predstaviteľovi kultúry. Myslím si, že tak toho titulovala. Vravím, je to hanba, ale nikoho preto aspoň nestíhajú. To bolo len smiešne. Tu už naozaj Česi úplne právom vrčia, že dobre, my rešpektujeme, že na Slovensku prebehli nejaké voľby a Slováci si slobodne vybrali vo voľbách tento bizár. Oni ho celkom začali sledovať, že Slovensko zase začalo byť zaujímavé, že baví ich to v istom zvrhlom zmysle slova, ale v niektorých komentároch sa aj celkom explicitne dožadovali toho, aby im Slováci tento triskajúci obsah žumpy láskavo neexportovali do Česka. Tomu absolútne rozumiem a aj ich v tomto podporujem. Naozaj toto by sme si mohli nechať pre seba a nemuseli by sme potláčať práva cudzích štátnych príslušníkov z viacerých dôvodov. Teda okrem toho, že potláčať práva žiadnych občanov by sme nemali, ale teda slovenská štátna moc nech sa láskavo vpracuje do hraníc Slovenskej republiky. Keby som bol český komentátor, asi niečo takéto by som napísal. No, že svojich ľudí by sme si chceli chrániť my sami s dovolením. Takže pani Pavlaninová, šup domov.
Napísali naši českí Dobre. Kolegovia, áno. Teší ma to. Potom tu mám, teda ak sme toto už uzavreli, čo predpokladám, že asi áno, veď počkáme si do ďalšieho týždňa, čo sa bude poďme deť. Poďme načrieť hlbšie do žumpy. Teraz toto rozmýšľam, ktoré meno mám spomenúť. Matúš, aj Šutaj, aj Eštok. Pravdepodobne, lebo ten mal tento týždeň extrémne silný. Ja som písal 4 komentáre a 3 museli byť venované jemu. Tak to vyšlo, akože naozaj on nie je ústredný bod slovenskej politiky, to je pravda. Ale tento raz to tak vyšlo, že musel som, lebo v pondelok som tak s úžasom hodnotil to jeho víkendové vystúpenie. On tam totiž úplne otvorene vlastne, on komentoval tú správu Petra Kotlára o manažovaní pandémie a teda vôbec sa mu nepáčila. Akurát on bol v tej svojej úprimnosti úplne odzbrojujúci, lebo povedal, že buď tá správa bude taká, aké bolo zadanie, alebo potom sa o nej ani nepoďme baviť. Čiže on úplne otvorene povedal, že pán splnomocnenec Kotlár dostal jasné zadanie, vedelo sa, akú správu má priniesť. To povedal sám minister vnútra a ja za seba dodávam, že úplne zjavne teda správa mala poslúžiť na politické šikanovanie predchodcov, oponentov alebo možno aj radových všelijakých občanov a zastrašovanie, predpokladám. Ale zjavne sa... Môžem ti do toho... Nech sa páči. Skočil. Ja som toto vedomé, a bude to veľmi netypické, že som sa tomu snažil rozumieť takým oveľa láskavejším a zmierlivejším spôsobom, že minister vnútra možno myslel to, že naozaj splnomocnenec vlády mal vyšetrovať manažment pandémie, čiže to, či sa správne nakupovali zdravotnícke pomôcky, či malo zmysel platiť toľko peňazí a za tie konkrétne veci, na ktoré sa vynakladali a či sa na tom niekto napríklad neobohatil, lebo tieto podozrenia sme mali aj my a ja by som celkom ocenil, keby to niekto dôkladne vyšetril. A že možno sa len snažil takne naznačiť, že úlohou Petra Kotlára nebolo skúmať, či mRNA vakcíny náhodou neprepíšu jeho genetický kód. Mimochodom, veď to by bolo úžasné, veď mohli by sme napríklad mRNA vakcínami prepísať genetický kód všetkých Američanov, tak aby z nich boli Slovania. Teší ma, že aj ty si požičal kúsok kryštálu a pripisuješ Matúšovi Šutajovi Eštokovi takéto cnostné motívy a myšlienky. Akurát on, keď rozprával o tom, ako si on predstavuje takú správu, tak on vlastne už aj prišiel s konštatovaniami, čo by tam malo byť, hej, že predražené tie mobilné, odberové, neviem čo, takzvané momky, že tam sa podľa neho utopilo toľko a toľko peňazí. Aj pani ministerka zdravotníctva, keď oznamovala svoju rezignáciu, v podstate vyjavila, ako si to oni predstavovali, keď sa posťažovalo, že ako je možné, že nikto neniesol zodpovednosť za toto. A hen toto oni naozaj chceli konkrétnym ľuďom prišiť konkrétnu vinu, o ktorej oni vedia už dopredu, bez toho, aby občan Kotlár niečo vyšetroval, čiže on dostal jasnú úlohu len to spísať, aby to mohli potom sa s týmto takto vystavovať. Ale... Dobre, ale tomuto sa hovorí dôvodné podozrenie. Vieš, a on ako, zase, takto nepreceňujeme Matúša Šutaja Eštoka, že napríklad on úplne rozumie významu každého slova, ktoré vypustí z úst. Čiže on si môže niečo úplne iné myslieť a úplne hovoriť. Samozrejme, nie je to až v takej miere ako u Andreja Danka, kde je ten posun taký veľký, že nech hovorí čokoľvek, ty netušíš, čo si vlastne myslí. Ale... On podľa mňa hovoril o nejakých dôvodných podozreniach, ktoré má a ktoré by rád on videl potvrdené a overené v praxi. Mne na tom príde bizarné, že minister vnútra by napríklad mohol požiadať jednu z významných veľkých zložiek ministerstva vnútra,
a to Policajný zbor Slovenskej republiky, aby takéto dôvodné podozrenia vyšetril úplne štandardným spôsobom, ktorý je potom aj procesne použiteľný napríklad pred súdom. Na to nepotrebuje Petra Kotlára. No ak sú viditeľné takéto zlyhania voľným okom, tak môžu samozrejme tie orgány postupovať ex offo, dokonca by som povedal, že by mali. Vieš, ale práve preto, že podľa mňa oni nevedia nič takéto poriadne vyšetriť a preukázať, tak aby to teda aj niekde obstálo, tak oni chcú politický pamflet. Hej, to sa opäť vraciame k tomu, ako si minister vnútra predstavoval tú správu. Čiže tu na, v tej... Práve si rozbrvil môj kryštál. Niekto to urobiť musel, no. Tak, ty vlastne aj tak by si žiadny kryštál nemal mať. Na to som tu ja, na nosenie toxického optimizmu do tohto podcastu. No a potom silný týždeň Matúša Šutaja Eštoka pokračoval, pretože ja keď som dopísal komentár o tej jeho odzbrojujúcej úprimnosti, že on naozaj nechápe, čo v skutočnosti vraví a aké to má konotácie, tak sa konala vláda v utorok. A on tam celkom transparentne povedal a oznámil, lebo asi sme zachytili, že Robert Fico sa nám vyhráža správou SIS o atentáte na ňo a už dopredu vraví, že tam budú strašné veci, ktoré sa dozvieme a že atentátnik nebol žiadny pojašenec, čím už samozrejme chce ani nie, že naznačovať, ale otvorene hovorí, že vlastne on bol priamo politicky prepojený na opozíciu, takže vlastne bol asi konal na pokyn nejakých politických hnutí, veď dozvieme sa zo správy. No ale pýtali sa na to Matúša Šutaja Eštoka pred alebo po zasadnutí vlády a on úplne lakonicky odpovedal, že no to sa treba pýtať toho, kto si tú správu SIS objednal a to je Robert Fico. Čiže on povedal, že Robert Fico si v tajnej službe objednal konkrétnu správu s konkrétnym obsahom, je informovaný o jej príprave, písaní a tak ďalej a že je to a koncovkou bude útok na opozíciu, čo aj Robert Fico pri všetkých výhradách, ktoré voči nemu máme, tak on chápe, že takéto veci sa jednoducho nehovoria. Toto možno hovoria ľudia z iných strán ako Oľano, hej, keď sa chvália tým svojimi skalpami a koho všetkého stíhajú z opozície. Robert Fico chápe, že takéto veci sa nesmú robiť, ale teda nesmieš sa k ním hlásiť, že ich robíš, to v žiadnom prípade, tak okamžite spucoval Matúša Šutaja Eštoka, ktorý potom chodil po médiách, vyvolával a posielal správy, že nie, on v žiadnom prípade nič takéto nepovedal, že by si premiér niečo, pritom je to úplne, že zjavne na zázname, tak sa to snažil potom zahmlievať. Čiže podľa mňa Matúšovi Šutajovi Eštokovi patrí za tento týždeň ocenenie, že pán transparentný alebo niečo podobné. Lebo vieš, on sa zo svojho pohľadu ničoho strašného nedopustil. On len jednoducho povedal, ako to je a teraz si to musí vyžrať. No, iste vieme, že ani Matúš Šutaj Eštok nie je najostrejším klincom do truhly slovenskej liberálnej demokracie. Táto situácia bola očarujúca. Mňa vlastne veľmi potešil, keď to takto otvorene povedal, že Robert Fico si objednal správu SIS a jeho slova sa nedali nejakým spôsobom ani prekrútiť, ani dezinterpretovať. On to povedal tak jasne a zrozumiteľne, že to bolo vlastne vysoko nad jeho obvyklé pomery. Bolo to očarujúce, pretože informácie o tom, že vyšetrovanie atentátu sa tak veľmi naťahuje aj preto, lebo Slovenská informačná služba najprv potrebuje vyfabrikovať to všetko, čo tam premiér chce mať. Takže toto už čvirkajú vrabce na pražských strechách, nie že na slovenských. Že naozaj je to podľa mňa najväčší job, aký tu realizovala Slovenská informačná služba od únosu Michala Kovača mladšieho. A v rámci nejakých politických dezinfo kampaní možno úplne najväčší. Presakuje to úplne zovšade, ale vyteká to z každej strany. Každý o tom off record neverejne hovorí, že toto sa pripravuje. Nikto úplne nepozná presný obsah, lenže teda sa budú snažiť do toho namočiť čo najširší okruh ľudí, ktorých nemajú radi. A teraz
príde Matúš Šutaj ešte na tlačovku a povie, jasné, počkajte si, Robert Fico si to objedná locisky a keď to bude hotové, tak my vám to povieme. No, ja som bol úplne, že wow. Perfektné to bolo. Transparentná diktatúra, ako, toto je vlastne nový žáner. Ja som sa na tom hrozne smial. Včera na obede som bol s kamarátom a sme to rozoberali. Vlastne počas toho obeda ja som tak povediac napísal ďalší komentár, že Matúš Šutaj Eštok pri všetkých svojich nedokonalostiach a slabostiach priniesol aspoň nejaké svetlo poznania. Vieš, že my sme tu mali za posledné roky v podstate len dve vládne strany za dlhé roky a to bol Smer a Oľano. A oni majú niečo spoločné, aj takú aroganciu a všeličo a to, že im vlastne moc bola zoslaná a občania sa do toho nemajú čo starať a ak sa starajú, tak sú buď mafia, alebo chcú zavraždiť Roberta Fica. Ale majú aj všelijaké rozdielnosti a Matúš Šutaj Eštok je vlastne také ako evolučné ohnívko, ktoré ich spája. Vieš, že na jednej strane to gaunerstvo smerácke a na druhej takéto trkvasovstvo oľanistické, vieš, že keď sa hlásiš k tomu, že ty ideš stíhať opozíciu a podobne, že v ňom sa naozaj zlievajú tieto dva doteraz paralelne existujúce svety a teraz vidíme, že oni sú evolučne prepojené a tým evolučným pojúkom je práve Matúš Šutaj Eštok. Je to vlastne že skvostný exemplár, že sme taký našli. Ja to vidím tak, že byť trochu gauner a byť trochu trkvas sa navzájom nejak nevylučuje. Dokonca určite sú ľudia, ktorí sú úplne gauneri a úplne trkvasy. A za normálnych okolností je výhodou, že gauner, ktorý je úplne trkvas, nebýva nebezpečný, lebo nedokáže ani to svoje gaunerstvo nejakým spôsobom realizovať, lebo natoľko je trkvas. Problém je, keď máš nejakých gaunerov, ktorí nemajú vôbec žiadne zábrany a vedia, ako veci urobiť a majú okolo seba trkvasov, ktorí to ochotne vykonajú podľa rozkazov. Takže samozrejme občas sa to môže takto, že sa to zadrhne trošku a vytvára to rôzne turbulencie. Ale mizéria ľudí, ktorí sú takýmto systémom zasiahnutí, je podľa mňa oveľa horšia. A to si stačí spomenúť na nástup komunistického režimu v Československu. Keď vymenili sudcov za rôznych traktoristov a dojičky s právnickým dvojtýžňovým rýchlokurzom a oni začali súdiť. Alebo sa stali prokurátormi a podobne. To boli veľmi škaredé časy. A ono to potom trvá nejakú jednu až dve generácie, kým ty vytvoríš ako keby tú novú elitu, ktorá vyjde z týchto trkvasov, že z kadejakých detí a bratrancov a sesterníc a synovcov a neteri, a ktorá už potom má aj nejaké vzdelanie a dokáže kompetentne prevádzkovať tú diktatúru. Ja ani neviem, či je vlastne toto dobrá alebo zlá správa. Obávam sa, že je to skôr zlá správa. To už dostávame na takú, pre mňa na taký tenký ľad, som si nie istý, ale teda v tom komentári, ktorý som o tom písal, že samozrejme, že to je z veľkej časti akože žart, tak som si položil otázku, že či je to vlastne pre Matúša Šutaja Eštoka z hľadiska jeho politickej kariéry osožné, že je obdarený v plnej miere vlastnosťami z oboch kategórií, teda od gaunerov aj mamľasov. Niekto by povedal, že áno, lebo veď vidíš, že toto sú vlastne premiérske formáty, tieto dary. Akurát, podľa mňa, to vlastne nefunguje dobre, keď je to naraz oboje v jednej osobe. Ja som to prirovnal k tomu, vieš, že aj človek vyšiel z mora a v skutočnosti teda vlastne ešte od rastlín, vieš, takže vlastne má vo svojom pôvode kdesi fotosyntézu a žiabre a chrbtovú plutvu a všeličo. Ale keď už sme vyšli proste na tú zem a rozhodol si sa žiť tu, no tak si sa tých vecí zbavil, lebo ti to komplikuje život. Preto nestretávame príliš veľa tvorov, ktoré by chodili po súši ako my a zároveň by mali tú plutvu a žiabre. Hej. Čiže toto proste ono nejak vyhynie evolučne a zostanú tie dva svety. Takže ja som tu na skepticky. Podľa mňa toto neveští akože veľké úspechy pre Matúša Šutaja Eštoka. Práve preto máš takých exemplárov tak strašne málo, že im sa v skutočnosti evolučne príliš nedarí. Toto je taký náš dar vlastne, že sme to našli, ako dozvedeli sme sa, že sme prepojení, ale podľa mňa toto skôr je predzvesťou toho, že Matúša Šutaja Eštoka nečaká úplne najjagavejšia politická kariéra.
Nechám sa prekvapiť, samozrejme. No, jeho osobne nie, ale nevieš, či to znamená vyhnutie celého druhu takéhoto človeka. Samozrejme, oni všetci títo ľudia čoskoro náplnia svoju historickú úlohu a potom príde čas na tú obmenu za vzdelaných a kompetentných gaunerov. Ale zase nie príliš dobrých schopností, lebo nikto si nechce vypestovať konkurenciu, ktorá by ho mohla jedného dňa nahradiť. To je druhá strana mince. No dobre, toto prenecháme v budúcnosti, nech nám zodpoviem. Myslím si, že predsedovi Hlasu už sme dali dostatočný priestor. Aspoň ja k tomu nemám už moc čo dodať. Ak ty máš, tak ti prenechám a prípadne sa môžeš vydať po oslom mostíku. Mňa na tom bavilo to, že naozaj potom vlastne veď všetci sa ohradili a ten Matúš Utaještok pobehoval kade tade a vysvetľoval, že on to tak nemyslel a vlastne sa už z toho nevyvlečú. A viem si predstaviť, že ho za toto asi Robert Fico úplne kamarátsky po pleci netľapkal, že ak ho tľapol, bolo to vyššie a možno aj sprava zľava, aspoň teda obrazne povedané. A ich vzájomnému vzťahu to až tak veľmi nepomôže, ale keďže my primárne komentujeme politiku, mňa stále zaujíma, že ako sa toto odrazí napríklad na dynamike medzi Hlasom a Smerom. V akom zmysle? To sa podľa mňa neodrazí, len Matúš Šutaj ešte dostal veľmi zlé vysvedčenie. Podľa mňa Robert Fico trochu aj kričal vtedy, keď mu vysvetľoval, že toto naozaj nemal on takto povedať v žiadnom prípade. Ale inak podľa mňa to vlastne Smeru akože nejak neublíži, respektíve tým vzťahom, že to neublíži, týmto vlastne Matúš Šutaj ešte ďalej demonštroval svoju oddanosť Robertovi Ficovi a ochotu vykonať, čo si predseda vlády vymyslí a vypýta. No len urobili zo seba navzájom trkvasov, aj keď samozrejme je taká otázka, že si on takúto vinu vôbec niekedy pripustí. Lebo veľmi pekne to vysvetľoval náš kolega Filip Obradovič, že vyzeralo to tak, že buď klame jeden alebo druhý, ale v konečnom dôsledku vlastne klamali obaja, aj Matúš Utaještok, aj Robert Fico. Robert Fico tam niečo tvrdil, že tú správu si objednala opozícia na výbore, čo je úplne jednoznačná sprostosť. Mimochodom celkom užitočne sa výnimočne bol užitočný aj Eduard Heger, ktorý veľmi otvorene vysvetľoval vzťah medzi premiérom a riaditeľom Slovenskej informačnej služby, že je to dôverný vzťah a premiér je v tom vzťahu jednoznačne šéf a môže si on od šéfa Sisky vypýtať kedykoľvek čokoľvek alebo sa dožadovať čokoľvek. Čo je samozrejme v rámci možností tej Slovenskej informačnej služby a nikdy v živote sa o tom nikto nedozvie. To sú všetko také drobné čriepky do skladačky, keby niekto náhodou pochyboval o tom, že Matúš Utaještok sa výnimočne vyjadril úplne presne a správne, keď povedal, že Robert Fico si objednal správu Slovenskej informačnej služby o atentáte. No a potom samozrejme by sme sa ešte mohli zaujímať o to, že prečo to rieši Slovenská informačná služba a akým spôsobom to budú zneužívať, ale veď na to si môžeme počkať. Presne tak. Potom sú iné zaujímavé momenty, ako vyšetrovanie toho atentátu, ako terorizmus, čo ešte aj slovenské súdy sú naozaj na pochybách, či sa toto dá úplne označiť za terorizmus, lebo úplne to nesplňa to, čo by zákon od terorizmu očakával. Lebo vieš, keď máš atentátnika, ktorého chytíš rovno na mieste činu. A evidentne nie je príslušníkom nejakého veľkého medzinárodného teroristického hnutia. No, ja rozumiem, že vyšetrovanie takýchto vecí chvíľu trvá, ale toto už trvá naozaj dosť dlho. Keby to bola streľba na kohokoľvek iného, ten človek by bol podľa mňa už aj odsúdený. Toto nie je môj žáner, takže to sa neodvažujem hodnotiť, ale hej, keďže v podstate to máme na kamerách, ten človek sa priznal, ak sa nemýlim, veď tam ani nie je celkom priestor na nejaké zapieranie, takže sa v podstate rozprávaš o kvalifikácii toho trestného činu a prípadných polahčujúcich okolnostiach, napríklad, ano, čo sa týka psychického stavu.
Tam je rozpor v tom, že on tvrdí, podľa toho, čo vieme, že on vlastne nechcel Roberta Fica zabiť, len ho chcel nejakým spôsobom, ako keby, že ťažko fyzicky poškodiť, aby už nemohol byť predsedom vlády. Toto by som už pokojne nechal aj na sudcu počas procesu, aby teda hodnotil dôkazy a výpovede a sám zvážil, akú mohol mať strelec motiváciu a podľa toho rozhodol, že či to bol pokus o úkladnú vraždu alebo nejaké ťažké ublíženie na zdraví. Ale v zásade tam nemôže byť nič super komplikované, čo by malo trvať takto nekonečne dlho, pokiaľ by sa to robilo úplne čistým spôsobom. Lebo azda teda, dovolím si predpokladať, že na vyšetrovanie atentátu na predsedu vlády dokáže polícia vyčleniť dostatok personálu a prostriedkov na to, aby sa to nemuselo naťahovať ako domáca zakaľačka v Hornej Maríkovej, ktorá vlastne nikoho nezaujíma. Vravím, nie je toto môj žáner, veď od atentátu uplynulo takmer presne 5 mesiacov, ak sa nemýlim. Ja neviem, aká veľmi je to dlhá doba, vieš, ak stále sa rozprávame o tom, že súdy sú preťažené a všeličo, tak možno to presne čaká v rade, kým sa vyšetrí zakáľačka v Dolnej Maríkovej a potom príde na rad. Aj to teda trochu preháňam, hej, ale jednoducho necítim sa na to kvalifikovaný, ale podľa mňa je úplne zrejme, že štátne orgány, konkrétne SIS ako orgán, ktorý pracuje v utajení, má k dispozícii rozsiahlý aparát, či už personálny alebo technický, tak je zjavné, že tento orgán dostal za úlohu pripraviť nejaký veľmi výživný materiál, ktorý bude politicky zneužiteľný a bude mať nejaké akože trestnoprávne konotácie a bude akože pôsobiť dôveryhodne. Čiže ja si myslím, že toto príde a z časti sa na to čaká, ale že či vlastne už mal by ten atentát na súde, že už teraz alebo za 2 týždne, to ja sa celkom neodvážujem. Ak to tam nebude, čo ja viem, do konca roka, tak to už bude vyzerať čudne, to uznám. Ja viem, že ty to vieš, že tebe to netreba vysvetľovať, ale pre naše diváctvo a poslucháčstvo, s čímkoľvek príde Slovenská informačná služba, nie je to použiteľné v trestnom procese. Presne tak. Oni tak môžu priniesť informácie a potom na základe tých informácií môže začať prokuratúra alebo polícia konať. Ale presne tak, a tým majú potom získať naozaj tie dôkazy. Má hodnotu akejkoľvek inej klebety. Ono je to... Naozaj, aj keď si tam sadne riaditeľ Slovenskej informačnej služby, ako nie v každej krajine je to tak, na Slovensku, aj keď vystúpi riaditeľ Slovenskej informačnej služby v Národnej rade a bude niečo rozprávať, má to pre každého triezvo uvažujúceho človeka zhruba takú hodnotu, ako vystúpenie Dannyho Kollára na YouTube alebo na Telegrame. Malo by to mať inú hodnotu, akože informačnú a výživnú a inú vážnosť, ale áno, v tej nejakej trestnoprávnej rovine je to vlastne len rozprávanie. Nemá hlavne už od čias Ivana Lexu, je Slovenská informačná služba asi neviem, že najnedôveryhodnejšia inštitúcia a my sme si mysleli, že už to nemôže klesnúť hlbšie, no a potom tam vymenovali za riaditeľa Pavla Gašpara a odtedy to už nie je dobré ani ako vtip. Tam už nemám príliš čo dodať. Mám tu takú poznámku, ak ty nemáš nič ďalšie. Mám tu poznámku k takému oslejemu mostíku, že ty si chcel niečo o Robertovi Ficovi, ktorý prišiel na Európsky výbor v parlamente predniesť, s čím ide na Európsky summit. To len technicky dodám, že tam vždycky chodí premiér pred tým, ako sa koná summit, pretože Európsky výbor má také špeciálne postavenie, že on ako keby stelesňuje parlament v tejto veci a dáva akože predsedovi vlády poverenie a mandát, aby robil toto a tamto medzi svojimi kolegami. No a on sa tam samozrejme tak tradične rozhovoril, tak dám ti priestor, lebo ja sa priznám, že ja sa snažím tieto jeho, keď si poviem, vytesňovať, ale ty si nevytesnil. Ja som ho počúval celkom pozorne, lebo stále je to predseda vlády a plánuje byť predsedom vlády tak dlho, ako sa bude dať, alebo kým sa mu nepodarí byť niečím lepším, ako je predseda vlády.
lebo veď ako napísal niekto múdrejšie a vtipnejšie ako ja pred dávnymi rokmi, Roberta Fica môže šľak trafiť, že musí byť predsedom, demokraticky voleným predsedom vlády Slovenskej republiky a nemôže byť prvým tajomníkom ústredného výboru KSČ. Čiže ja ho počúvam pozorne a boli tam také tie jeho obvykle táraniny o tom, že ako slovenský zbrojársky priemysel alebo teda československý zbrojársky priemysel sa svojho času z nejakých morálnych dôvodov stiahol zo svetových trhov a potom ho okamžite prevzali všetci tí moralisti, ktorí na nás húčali, že nemáme predávať zbrane, čo je taká, že ani nie štvrtina pravdy, on ten československý zbrojársky priemysel v tom čase jednoducho nebol konkurencieschopný. On nikdy nebol konkurencieschopný mimo rámcov RVHP. Prepač, môžem ti tu do toho skočiť? Naozaj krátučko. Ja by som tak opravil, že on bol konkurencieschopný, kým krajinám RVHP alebo na Blízkom východe a tak dodával napríklad tanky, za ktoré mu tie krajiny potom nezaplatili, no tak oni boli ochotné tak ich prijať. V trhových podmienkách jednoducho neboli tie produkty konkurencieschopné, ten zbrojársky priemysel regulárne skrachoval a Václav Havel urobil znúdecnosť a povedal, že OK, my sme teraz tí morálni a nám záleží na ľudských právach, takže nebudeme vyrábať zbrane, ktoré aj tak nikto nechce kupovať. Asi tak. A dodnes ho za to mlátia po hlave. Potom tam bolo také, ako tak vysvetľoval, ako on tomu Olafovi Scholzovi vysvetľoval, že Olaf, neblbnite pri rôznych kľúčových personálnych nomináciách v Európskej únii. To bolo tiež také úsmevné. Zjavne tam potreboval ako keby nafúknuť svoju vlastnú dôležitosť, ale veď dobre, ja mu rozumiem. Práve na tomto výbore z neho vypadla aj tá nádherná veta, že ja nemením svoje postoje. To bol naozajstný bizár, lebo ja si spomínam na Roberta Fica, ktorý pomaly mlátil pesťou po stole a domáhal sa toho, že my musíme zostať v pevnom jadre Európskej únie. No, radikálnejšie sa nedajú zmeniť postoje, ako ich zmenil on od roku 2018. Prepač, opäť ti tu do toho skočím. A menil ich dosť náhle. On tvrdil, že ich nemení zo dňa na deň, ale on ich vtedy naozaj zmenil veľmi prudko. Chcel som ti tu do toho skočiť, pretože keď sa hovorí o tom mýtickom jadre, ktorým on sa vtedy zaklínal, on aj explicitne hovoril, že to je také veľmi dôležité pre Slovenskú republiku, že bude musieť urobiť aj viaceré ťažké rozhodnutia vo veci suverenity a prijať režim a model, v ktorom viac a viac rozhodnutí sa bude prijímať kolektívne, teda že nebudeme tam mať, že nebudeme si o tom rozhodovať my sami, ale proste prenesie sa to vyššie. Vieš, napríklad, keď to sú nejaké sociálne veci a tak, tak ty už to nemáš v rukách. Čiže naozaj toto bolo, že úplne v zásadnom rozpore s tým jeho terajším suverenizmom, že my nikdy nikomu nič, nehovoriac teda o tom, že čo schválil v Lisabonskej zmluve, ale to sa budeme teda niekedy inokedy. Ale teda vtedy sa výrazným spôsobom skresala suverenita Slovenskej republiky v takej tej každodennej prevádzke. Samozrejme, Slovenská republika si vždy ponechá suverenitu v tom zmysle, že ona môže z Európskej únie kedykoľvek odísť a nebude sa na ňu vzťahovať vôbec nič. To myslím, že nikto nechce žiadnym spôsobom obmedziť. Isté, Slovenská republika je z podstaty medzinárodného práva suverénne. Stačí požiadať o vystúpenie z Európskej únie a z NATO a nikto nám už nebude ani nič vyčítať. Ani nám nikto nebude financovať náš spôsob života, samozrejme. Lebo to sa oplatí občas pripomenúť, že nech sa nám dá na Slovensku, teda nech sa zdá ľuďom na Slovensku, že žijú akokoľvek, stále žijú veľmi vysoko nad svoje prirodzené pomery za peniaze bohatších daňových poplatníkov v iných krajinách. Ale áno, vtedy nebol taký suverénny, teraz je tak, že až svojstojne suverénny s politikou na všetky štyri svetové strany, čiže na východ a do Ruska, do Číny a do Turecka možno v budúcnosti, uvidíme. Viem, že chystá návštevu Číny. Čo bolo ale pre mňa kľúčové, to bolo to, ako hovoril o tom, že jemu záleží na tom, aby mal s Ruskom po skončení vojny normálne kamarátske vzťahy a normálne obchodné vzťahy. A
aj ma z toho trošku mrazilo, aj som si tak potom povedal, že ale však on iba nadviazal na takú tú starú dobrú tradíciu, že veď aj Jozef Tiso chcel mať kamarátske vzťahy s Adolfom Hitlerom, akurát on ich teda chcel mať už počas vojny a podľa mňa by ich bol chcel mať aj po vojne, len ho obesili. Robert Fico naozaj robí všetko preto, aby sa etabloval lepšie v Moskve ako v Bruseli. A plánuje vládnuť na Slovensku tak dlho, ako len bude môcť. Keď si tieto dve veci spojíš dokopy, v prípade, že sa mu to podarí, že bude na tom Slovensku vládnuť tak dlho, ako len bude môcť a ideálne ešte aj takým spôsobom, aký si on predstavuje, ja fakt nijak nevidím koncovku tejto hry v mantineloch Európskej únie a NATO. Dobre, tak teraz vyťahnem svoj kryštál ja. Mne sa samozrejme tie Ficové slova vôbec nepáčia, ale beriem to ako vlastne taký jeho dlhodobý folklór a hranie na všelijaké sentimenty. Toto on proste o tom Rusku rozprával akože úplne vždy, v podstate ešte keď si spomeniem, keď on zakladal ten smer, vieš, tak on už vtedy vlastne prichádzal s týmito témami, hej, že ekonomickej diplomácie a nadväzujme vzťahy a obchodujme úplne s hocikým a mne je to úplne jedno a ľudské práva sú proste pre nejakých svetuškárov a vždy ide proste o peniaze, moc a tak ďalej, takže on vlastne len pokračuje v tejto retorike. Akurát teraz je to teda oveľa hnusnejšie, keďže úplne máme na dlani, čo Ruská federácia pácha, akým spôsobom vraždí ľudí a ako kašle na hociakú suverenitu hocikoho. Vidíš, na tomto mieste, keď Robert Fico sa zaklína suverenitou, môžem pripomenúť, lebo mi to cez týždeň pripomenul kamarát, ono sa zabúda na to, čo Ruská federácia, čo Rusko žiadalo, keď sa ešte len vyhrážalo vlastne tou vojnou na Ukrajine, tak medzi riadkami. Oni nehovorili, že zaútočíme na Ukrajinu, ale teda, že žiadame. A jedna z vecí, ktoré žiadali bezpodmienečne, bolo, aby sa hranice NATO vrátili pred rok 97. To znamená, že oni si nárokujú, aby Slovenska, oni si nárokujú rozhodovať o tom, akým členmi akých združení a inštitúcií a medzinárodných organizácií bude Slovenská republika. Robert Fico nikdy nepovedal ani pol slova o tom, že Ruská federácia o tom nemá čo rozhodovať. Vieš, že toto je pomerne úplne že ťažisková vec, ale aby som sa vrátil k tomu jadru, že ja toto vnímam od Roberta Fica naozaj ako folklór. On v skutočnosti vie, že kým chce byť premiérom, tak on musí je jednoducho na ten takzvaný Brusel alebo proste západnú ekonomiku odkázaný, pretože ako vravíš, bez toho sa náš hospodársky model zrúti a keď sa ti zrúti hospodársky model, tak sa ti zrúti aj vláda. A to dokonca si myslím, že aj menej demokratická. A toto má podľa mňa Robert Fico v hlave pomerne jasne upratané. To neznamená, že sa nemôže stať ten kritický scénar, ktorý si naznačoval, hej, ako Slovenská republika v nejakom objatí Ruska. Môže sa to stať. Akurát o tom nebude rozhodovať Robert Fico, on len zhoršuje alebo zvyšuje riziko nejakej takejto geopolitickej katastrofy. Ale to, že on sa teraz otočí a odíde z Bruselu do Moskvy, aj teda so Slovenskom pod pazuchou, to si nemyslím. No, uvidíme, čo sa mu podarí vybaviť v Číne. To je iný ekonomický model, ale do nejakej miery môže fungovať a ja si stále nemyslím, že Robert Fico bude smutný z toho, keď budeš ty hladný. Pre ňoho je dôležité, aby on nebol smedný. To je celé. Jeho motivácie nie sú až také zložité, aby sa im nedalo rozumieť. Ale veď uvidím, ale urobil si mi pekný oslý mostík v istom zmysle s tými hranicami NATO spred 97. roku, kde vlastne sa Ruská federácia sa dožadovala toho de facto, aby sme ani my, teda ako Slovensko, aby nebolo v NATO. Čo je celkom ako také, že aj by som sa nebal nazvať to, že drzím. A pokiaľ je Robert Fico taký veľmi chúlostivý na svoju suverenitu, minimálne toto by mu mohlo prekážať na tej ruskej zahraničnej politike, ktorá dodnes nepovedala, že by si to predstavovala inak.
ale zjavne od Rusov mu to nejak zvlášť neprekáža. A to je teda veľkorysejší ako maďarský minister zahraničných vecí Péter Szijjártó, ktorý nielen sľubuje návštevu Moskvy v budúcom roku, ale on do toho Ruska úplne pravidelne chodí. Má tam nadštandardne dobré vzťahy. A teraz sa musel prudko ohradiť, lebo ho citovala ruská tlačová agentúra, tuším to bolo RIA Novosti, kde údajne skreslili jeho výrok, kde on našiel pochopenie pre túto ruskú požiadavku pred vojnou a vlastne pripísal zodpovednosť za celú vojnu na Ukrajine Západu, pretože nebol ochotný akceptovať ruské požiadavky bezpečnostných záruk, čo bola práve tá požiadavka, aby sa NATO láskavo stiahlo za hranice z 97. roku, čiže v podstate, aby vyprázdnilo NATO celý ten postsovietský priestor. Presne tak. Toto bolo veľmi zábavné, že už keď sa musí, už keď musí Péter Szijjártó zavrčať na Rusov, a to si viem predstaviť, že toho stojí veľmi veľa odvahy osobnej, aby to urobil, lebo veď on vie, akú hru hrá a on ich tam naozaj nechce naštvať. Že toto je, pre Maďarov to ešte je červená čiara, pre Roberta Fica možno úplne nie, napriek tomu, aký je veľmi suverénny. A on síce zatiaľ v tom Rusku nebol, ale je tam Ľuboš Blaha a neviem si predstaviť, že by Ľuboš Blaha cestoval do Ruska, keby mu Robert Fico povedal, že nie, nechoď tam. A mal tam taký troll trip. Asi tak. Že tam tak strašne to Rusko vychvaľoval, že aha, však oni tu majú všetko, čo potrebujú. A vlastne ukázalo sa, že ten Ľuboš Blaha je zhruba taký level politika ako György Dimeši. Lebo zhruba o tom bol ten jeho ruský trip. V podstate ukazoval, že tým Rusom v Moskve sa žije celkom dobre. A veď možno aj áno. Ťažko povedať. Na ruskom vidieku sa im nemôže žiť oveľa horšie, lebo tam sa odjakživa žije tak strašne zle, že to už nemá kam klesnúť v zásade. Kým je samohonka, je dobre, keď už nie je ani samohonka, vtedy je veľmi zle. A samohonka ešte hádam bude. Ale neviem o tom, že by ho tam bol prijal niekto naozaj relevantný, že by tá jeho návšteva mala akýkoľvek iný zmysel, než sa pokúsiť napajediť každého na Západe a čo najhlbšie vliesť do plynového potrubia Ruskej federácie, aby si ho niekto všimol a možno z toho mal príjemný pocit. Zatiaľ teda ale nevyzerá veľmi úspešne v tomto smere. Tým som chcel povedať, že on je vlastne v Rusku presne taký istý Niemand ako v Bruseli, chudák. Je síce hlučný a medzi svojimi fanúšikmi viditeľný, ale inak vlastne o jeho existencii nikto relevantný netuší. Asi áno, ale ten propagandistický účel, on bol smerovaný do Slovenskej republiky v prvom rade a asi bol pomerne slušnej miere aj naplnený, lebo mne to napríklad liezlo na nervy celý týždeň, som mal plné feedy, proste dobrí ľudia zdieľali videá tohto človeka z Moskvy a také, takže ja som si to nepozrel, ale aj tak som sa zabavil na tom presne, že ako on teda demonstruje, že v Rusku je všetko v poriadku, lebo teda okrem toho, že ideš do hlavného mesta, hej, ktoré z podstaty veci všade na svete je, má špecifické postavenie. A v Rusku teda asi V Moskve bolo celkom dobré aj za cára, nie? No a potom vieš, že ideš to demonstrovať dokonca ani nie tým, že by si... A ty to ideš demonstrovať tým, že ten blahobyt, že ideš v hlavnom meste do obchodu. Vieš to, ak keby si teraz, ja neviem, že prišiel do Nigérie a ja neviem, v Lagose alebo v Abuji, ja neviem, či tam má Hermes alebo Versace alebo Ferrari predajú, je to dosť možné, áno, že v takomto meste áno. A teraz to budeš ako demonstrovať, že aha, tu sa asi, akože v Nigérii sa všetci vozia na Ferrari alebo niečo podobné, vieš, tak on ide do obchodu a ukazuje, že aha, tu sa, že predávajú sa tu pračky, vieš, že to má akože demonstrovať, že čo, vieš, že v obchode majú pračky. To podľa mňa aj v Prahe a Bratislave a možno, že aj v Priore v Martine v roku 85 by si našiel videoprehrávač, magnetofón a
Video prehrávač asi nie. Magnetofón možno áno. No dobre, v Prahe by si našiel. Neviem, ako je to v Nigérii. Viem povedať, že v Kenii, v Nairobi som bol v nákupnom centre, ktoré je významne luxusnejšie než čokoľvek, čo som našiel v Prahe alebo v Bratislave. Áno, je to špecifikum hlavných miest, že tam žijú aj bohatí ľudia, ktorí si môžu dovoliť aj luxusný tovar. Prepáč, ja som povedal prior, myslel som samozrejme Tuzex, hej, najlukratívnejšie pracovisko tohto typu. Tam možno áno, to si nie som istý. V Tuzexe niečo mohlo byť hypoteticky áno. Podľa mňa videoprehrávač určite aj v roku 85, predpokladám. No, čiže tak by si chcel takto demonstrovať blahobyt. Fakt, že úplná absurdita, že aha, tu majú obchod a tam majú vec, čiže asi každý ju má doma. 7. No a potom, a to už sa netýka vlastne konkrétne až tak tejto osoby, ale videl som viacero článkov alebo komentárov, kde o ňom hovorili ako o užitočnom idiotovi. A to je podľa mňa priestor na také trochu jazykové okienko, že on nie, nech sa páči. Podľa mňa je to neúžitočný idiot. Podľa mňa to dokonca ani nie je idiot. On vie, že to slovné spojenie užitočný idiot, ono sa pripisuje Vladimirovi Iličovi Leninovi, ono to nie je preukázané, ale na tom až tak nezáleží. Lebo nie Chruščovovi? Prepač? Nie Chruščovovi? Nie, ja toto poznám ako Lenin. Vladimirovi Ilič, teda, že to povedal Lenin a že tým označoval akože ľudí na západe, ktorí podporovali sovietský režim a tie komunistické hnutia a tak. A on to tak akože opovržlivo, že oni sú síce debilní, lebo teda vôbec nevedia, čo v skutočnosti podporujú, ale je to užitočné pre našu vec. Ale tí ľudia, oni to robili z nezištných až vznešených pohnútok. Vieš, oni to považovali za správnu vec pre spoločnosť a ľudstvo. To je v príkrom rozpore s tým, čo robí Ľuboš Blaha. On nie je ani idiot, on nemá zatemnenú mysel. On je proste človek, ktorý chce naplňať svoje vlastné osobné potreby a nemá vôbec žiadne zábrany to robiť. To je, na to máme celkom iné slovné spojenia. Niekedy sú tam aj vulgarizmy alebo nejaké iné hanlivé slova. No, prečo pragmatik sa tomu hovorí po novom? Dá sa povedať aj konjunkturalista alebo niečo podobné, ale no, dá sa to aj vulgárnejšie označiť. A môžeme jednoducho povedať, že zlý človek, ktorý nemá žiadne ľudské, morálne a iné zábrany. No, takže ja by som takto povedal, užitočný idiot je niečo úplne iné. Súhlasím a som veľmi rád, že som ťa v tomto dostal na svoju stranu. Ja tiež nemám rád, keď ľudí vyvinujú hlúpostou, že keď nevieš, čo činíš, nemáš zlý úmysel, potom je veľmi ťažké ťa za to odsúdiť. Čiže ja vnímam aj takých politikov, ktorí majú úprimný, oni sami veria tomu, že konajú dobro. Ja neviem, že Eduard Heger je výborný príklad. Žiaľ, výsledok je pohroma. A toto určite nie je prípad Ľuboša Blahu. Áno, on tiež nemá problém s intelektom, on má problém s charakterom. Len on podľa mňa ani nie je naozaj užitočný. Dobre, do nejakej miery je volebne užitočný pre Smer, že dokázal na seba naviazať nejaký objem hlasov, bol naozaj dobre viditeľný presne v takej tej najagresívnejšej proruskej antisystémovej retorike. Ale to ešte dávalo zmysel, kým sa od neho Robert Fico nejakým spôsobom dištancoval, že ako keby na seba každý z nich nabaľoval iný druh hlasov. Hej, že on bol vlastne ten štátnik. Lebo dnes Robert Fico otvorene povie, že Ľuboš Blaha to síce hovorí expresívnejšie ako ja, ale v zásade plne súhlasím s tým, čo hovorí on. Čiže rozmýšľam, že na čo mu ešte ten Ľuboš Blaha vlastne je. Lebo dnes už má Robert Fico aj podobný slovník, podobný prejav, podobnú cieľovku, podobný elektorát. A ja si myslím, že už aj Robert Fico vie, že ten Ľuboš Blaha mu nie je vôbec na nič, preto ho odpratali do Európskeho parlamentu. To je, na prvý pohľad to vyzerá ako win-win, lebo Ľuboš Blaha tam má oveľa viac peňazí, ako by kedy mohol mať v slovenskom parlamente.
Čiže keď mu ide rídzo o materiálne veci, no tak dobre, tak ako žije na pomerne príjemnom mieste, v dobrom pohodlí, má nejaký spoločenský status a veľmi slušnú výplatu každý mesiac, ale on vlastne nedostal vôbec nejaký podiel na moci. To súhlasím, ale podľa mňa on si ho nikdy ani príliš nepýtal. Podľa mňa on, jemu ide o dve veci, ktorých sa mu teraz dostáva vrchovate, a to je nejaký ten taký normálny, veľmi dobrý životný štandard a všelijaká mediálna pozornosť. On si to nejakým úchylným spôsobom vychutnáva, podľa mňa, ako hnevá tých ľudí. Čiže podľa mňa jeho, aj keby som prijal a som zdržanlivejší v tom hodnotení, že Ľuboš Blaha už zbytočný pre Smer, podľa mňa nie. On tam plní všelijaké užitočné veci pre nich, on oslovuje nejaké publikum, ktoré Robert Fico ešte stále osloviť nevie, a dvaja, a keby aj rovno boli úplne rovnakí, dvaja toho obslúžia proste viac ako jeden. A preto si nemyslím, že jeho by odpratali do Bruselu. Podľa mňa on si to priamo vypýtal, práve preto, že on, ja si ho vôbec neviem predstaviť na nejakej akože takej exekutívno-manažerskej funkcii, kde by niečo aj naozaj robil, podpisoval a niesol zodpovednosť a tak. Jemu naozaj, on je, a teraz to nemyslím zlom, proste sme rôzni ľudia a on je taký ten človek toho parlamentného trepania, alebo ako by Andrej Babiš povedal, že v tej žvanírne je mu proste dobré, podľa mňa toto mu vyhovuje, tam má lepšie materiálne zabezpečenie ako v slovenskom parlamente, preto podľa mňa on si to miesto vypýtal a nebolo to tak, že by ho odpratali, ale vlastne to dostal ako keby za zásluhy, tak by som to povedal. A tam môže ako europoslanec plniť zase ďalšie rozviedčické funkcie. Teraz mi napadlo ináč ešte jedno slovo, ktoré sa dá použiť na Ľuboša Blahu, a nie je to užitočný idiot, ale je to jednoducho vlastizradca. Vieš, to je človek, čo tiež ilustruje teda ochotu prekonávať akékoľvek hranice v mene osobného prospechu, no tak on napríklad pokoj zradí záujmy svojej vlasti. To robí vlastne obdeň, to je jeho politická živnosť. To, tu by som ja až taký príkry nebol, lebo však čo tiež možno naozaj verí, že pre jeho vlast je dobré, keď skončí ako ruský vidiek gubernia, že to bude najuspokojujúcejší spôsob života drvivej väčšiny jeho spoluobčanov. Ja by som už dnes ani nemal odvahu sa s ním škriepiť, čítajúc volebné výsledky najneskôr od roku 2020, že on môže on mať pravdu svojím spôsobom. Čo samozrejme neznamená, že to bude páčiť všetkým, ale je úplne možné, že Ľuboš Blaha reprezentuje nejakú rozhodujúcu väčšinu krajiny. Čiže úplne z vlasti zrady by som ho ja neobviňoval. Ja. Mne sa samozrejme nepáči nič z toho, čo robí a čomu sa tvári, že verí. Aj rozumiem tomu, že vieš, keď si neomarxistický, teda keď si marxistický filozof v roku 2024, to je naozaj trochu ako keď si konštruktor párnych strojov v roku 2024, že všetko, čomu sa ty venuješ, je v najlepšom prípade technické múzeum a vlastne to už nikoho nezaujíma, ani to nikomu neprinesie nejaký veľký užitok, že sa potreboval realizovať niekde inde, ale mne on práve prišiel dosť ambiciózny. Že u neho to neboli len tie peniaze, ale on má takú tú prirodzenú ctižiadosť, ktorá ho ženie a neustále sa snaží ako keby stúpať nad svoje prirodzené pomery. Ja si myslím, že jedného dňa sa mu to stane osudným, lebo bude vytrčať z davu bez toho, aby mal schopnosti v nejakom svete skutočnej diktatúry v tých každodenných mocenských bojoch prežívať. Na to on podľa mňa výbavu nemá, lebo na to nestačí byť, že bez zábrana zákerný. Tam trošku musíš byť aj taktik, aj stratég. To znamená, ale ako uvidíme. Sa zhodneme aj nezhodneme, lebo podľa mňa práve na tom, že on je vlastne taký solitér, hej, on je veľmi viditeľný, ale on nemá žiadne mocenské krídlo alebo niečo také, že by si budoval nejaké zázemie v strane, nejakú kliku, tak to by som to povedal. A preto to podľa mňa svedčí o tom, že on proste nemá v skutočnosti také tie naozajstné politické ambície a mocenské. On chce byť proste dobre platený troll a to sa mu spĺňa, tak prečo by robil niečo akože ďalej a viac.
Čiže podľa mňa on zostane na takejto nejakej úrovni. Možno budeme prekvapení, tak ja si ešte na to samozrejme počkám. Bol by som najradšej, keby neexistoval priestor na to, aby tie prípadné ambície niekde naplňal, ale on bohužiaľ ešte nejaký čas existovať bude, tak to nám čas nám dá odpoveď. O, tak to zase, keby Ľuboš Blaha nebol, tak by sme si ho museli vymyslieť. On je zase neskutočne zábavný. Uf, toto ma asi prešlo. Mne už z toho len asi fyzicky zle, preto aj to už nevládzem v takej miere konzumovať ako kedysi. To je akože aj z osobných dôvodov. Jedna z mojich akže autenticky dobrých zábav je, keď si pozriem nejaké jeho vystúpenia, potom si ho predstavím, ako to on doma trénuje pred zrkadlom. Lebo to nedáš len tak, vieš, to je akože jeden vážny herecký výkon, on je v tom tak drevený a neprirodzený, ako sa len dá byť. A všetky tie pohyby odpozorované od Mussoliniho, Hitlera a neviem koho každého, však to on chudák, on to musí hodiny drieť pred zrkadlom, aby mu to aspoň nejako tak fungovalo. To je čosi tak skvostné. Lebo predstav si, že by si sa na toto díval ako na dobre nakrútenú komédiu. Podľa mňa by si sa bavil. Áno, akurát... Teba to nebaví len preto, lebo sa na to pozeráš v nejakom spravodajstve alebo na nejakej sociálnej siete, si uvedomuješ, že toto sa naozaj deje v reálnom priestore. Ale podľa mňa to tým vôbec nestráca svoju zábavnú hodnotu, alebo nie je to tým menej smiešné. Ja to nikomu neberiem, ale preto som hovoril, že aj z osobných dôvodov je mi z toho fyzicky zle, pretože áno, možno v nejakom komediálnom filme by som sa na tom rehotal, ale proste on týmito vecami, tým rozhadzovaním rúk a otáčaním hlavy jak kohút na smetisku, on pritom obhajuje alebo zľahčuje vraždenie proste mojich blízkych ľudí. Vieš, proste tu na ja nemám zmysel pre humor, je mi naozaj len fyzicky zle a som zlostný a zlý. To si uvedomujem, že takíto ľudia existujú a že s nimi musíme zdieľať jednu planetu a nikdy s tým nič neurobíme. Takí ľudia vždy boli a vždy budú. To racionálne prijímam, nič to nemení. Problém je, kam ich až dokážu naši spoluobčania vytlačiť, do akých pozícií a dať im mandát na to, aby to mohli robiť v ich mene, čo už je úplne iná otázka. Ale trošku len ako z kuchyne na odľahčenie navštívil ma istý filmový producent a pýtal sa ma, že či by som nevedel napísať satíru súčasného politického diania na Slovensku. A čím dlhšie nad tým uvažujem, tým viac si uvedomujem, že to asi nepôjde. Lebo ty to už nemáš kam posunúť. Keby si bol pred 10 rokmi napísal ako politickú satíru, takže mal by si stroj času, nakúpil by si noviny z roku 2024 a napísal by si to do scenára, každý producent by ťa s tým poslal do hája zeleného, že je to strašne prepálené a divák to nevezme. Vieš... Kam sa dá toto vôbec posúvať? Nemôžeš si urobiť srandu z niečoho, čo je a priori, že neuveriteľne smiešné. Keby si nežil na Slovensku a díval by si sa na toho naozaj len z tej Prahy, každý deň by si sa mal na čom rehotať. Ako kamarát kamarátovi ti pomôžem. Podľa mňa sa to dá ešte potiahnuť. Skús sa inšpirovať v ruskej literatúre. Oni na to majú naozaj že celý žáner takej tej satirického vizionárstva a podobne. Vieš, že siahni k Sorokinovi alebo Vojnovičovi. Sorokina som čítal a on si predstavuje niečo trošku predsa len odľahčenejšie ako povedzme denník Opričníka. Áno, mal som na mysli Opričníkov deň, ale potom akože také naozaj, že satirické. Tak, to je ten, áno, Opričníkov deň, pardon. Vojnovič, myslím, že Moskva 2042, alebo tak nejak sa to volá. Môžem to niekde pohľadať. Čiže podľa mňa sa dá, ale však nebudem ti kafrať do remesla, ty si tu naozaj istný spisovateľ, nie ja. Už sme v úplnom závere, takže k rozpočtu sa nedostaneme, ale v podstate aj tak som ti hovoril, že to je zbytočné teraz rozoberať, lebo oni ho síce schválili na vláde, ale tam ešte bárs, čo pomenia, takže na to ešte bude priestor. Dobre, hlavne s tým budeme rok žiť. Prepač? Budeme s tým rozpočtom rok žiť, takže no, to ešte presne tak vrátime veľa krát.
No a z dobrých správ, neviem, čo si mal ty. Mne vyzdravela dcéra, takže už konečne poriadne chodila do škôlky, čo nás všetkých teší. A vidíš, bol reprezentačný víkend, bohužiaľ, takže sa nehrali európske ligy, ale Slovensko si pripísalo jednu výhru a jednu remízu, a dokonca remízu po tom, čo prehrávali 2-0, takže ja si myslím, že pekné, že môžeme byť spokojní. Počkaj, žiaden Manchester nič nehral? Žiaden Manchester nič nehral, ani jeden. Teda možno nejaký v 7. lige, nejaký asi bude, ale tie dva veľké nie. Človek má dva kluby, aby mohol fandiť a oba sa flákajú. Futbal je nechutný šport, naozaj. Ja viem, prečo som sa mu tak dlho vyhýbal. Mojou jedinou dobrou správou je, že mám konečne za sebou svoje obľúbené temné pozadie, ako som dlhodobo sľuboval. A že to už aj v mojom domove vyzerá ako pekné amatérske štúdio a budem sa z neho na vás tešiť aj o týždeň. Dovidenia a do počutia. Rovnako, ja budem dovtedy ako na ihlách.